začatím už vidíme, rozhodcovia rozhodujú, kto kde na akú stranu pôjde, ale ešte predtým taká malá moja povinnosť, ktorú zvyknem rád hovoriť, ale poviem ju. Pred dnešným zápasom budete mať slávnostný výkop nášho dlhoročného vnúk, poprosím vnúk, lebo to je osobnosť už u nás, to je vnúk na nášho dlhoročného funkcionára Denis Bogar, ktorého nedávno oslávil krásnych 18 rokov. Prajeme mu do dospeláckého života veľa zdravia, šťastia a samozrejme lásky, lebo tej je málo. Dávidko, samozrejme pripájme sa aj my a slávnostný výkop poprosím, kopni do lopty, tak by si zrejme kopol, ale môžeš to urobiť ešte raz, nič sa nestane. Takže samozrejme menej športového klubu, ale aj fanúšikov, nezabúdame na teba, prajeme ti a my z našej strany len to najlepšie a samozrejme, aby sa ti vo svojom živote darilo, aby si tie tvoje úspechy a tie tvoje ciele, ktoré si naplnil a chceš ich naplniť, tak smelo do toho veci ešte